17. november oslavujeme ako Deň boja za slobodu a demokraciu, ale netreba zabúdať na to, že tento dátum je v prvom rade Medzinárodným dňom študentstva. Pri tejto príležitosti sa v piatok 14. novembra konala na súkromnom športovom gymnáziu v Trenčianskych Tepliciach slávnostná akadémia, na ktorej sme nechýbali ani my s našou kamerou. Slávnostná akadémia, ktorú otvoril riaditeľ gymnázia magister Vladimír Žmuráň, sa konala aj pri príležitosti imatrikulácie nových študentov gymnázia, ktorí prv, ako ich prijali do cechu študentského, museli splniť rôzne úlohy, ktoré pre nich pripravili ich starší spolužiaci. Študenskom 8 rokov budeš v ňom. Snaž sa študent dobrý byť a v športe sa presadiť. Pán riaditeľ, prečo ste sa rozhodli spraviť túto akadémiu? Na túto akadémiu máme niekoľko dôvodov. Jednak je predvečer 17. novembra, jednak chceme slávnostne privítať našich najmladších študentov príjmy do cechu študentského. Jednak chceme aj takýmto spôsobom predstaviť našim hosťom a prípadne miestnej verejnosti to, čo sa nám podarilo vybudovať, ako sa podarilo vylepšiť naše podmienky a vlastne dnes aj oficiálne otvárame našu novú posilňovňu. Čo vaša najslavnejšia študentka Dominika Cibulková, ako sa jej darí? Tak darí sa jej veľmi dobre, čo sa týka športových úspechov, tak to určite všetká športová verejnosť sleduje. A čo sa týka školských výsledkov, tak je to fajn. Sme radi, že máme takú študentku, lebo pomocou aj takýchto študentov sa zviditeľňuje aj naša škola, naše mesto. Ešte máte nejakých takých slávnych študentov? Tak máme v našich radoch viacero reprezentantov alebo viacero študentov, ktorí dosahujú úspechy aj na medzinárodnom poli. Takisto v tenise určite známa Magda Riváriková, Barbora Belancová, ktorá reprezentuje Slovensku vo fitness. No a mohli by sme menovať niekoľko ďalších našich študentov, ktorí sú v reprezentácii Slovenska vo viacerých športoch. V piatok mali na súkromnom športovom gymnáziu ešte jeden dôvod na oslavu a tým bolo otvorenie a uvedenie do prevádzky nového fitness centra, ktoré pre potreby svojich študentov vybudovali v bývalých priestoroch Mestskej knižnice. Pásku slávnostne prestrihol primátor mesta dr. Štefan Štultétik. Som teda veľmi rád, že sa vlastne podarila táto vec, teda, že nielen gymnázium teda dostalo nové priestory, kde sa dohodlo s mestom vlastne na prenajme týchto priestorov a že teda aj v podstate sa ukázala opodstatnenosť tých potrieb, ktoré má športové gymnázium a som rád teda, že v tej krátkej dobe sa vybudovalo toto také malé športové centrum pre posilovanie pre žiakov a teším sa tomu aj z toho dôvodu, že v podstate tento rok, školský rok vlastne budú končiť prví žiaci, budú prví maturanti na tomto gymnázium, takže je v podstate tie obavy, ktoré možno boli niekedy na začiatku, sa ukázali ako zbytočné a ukázal gymnázium svoju životaschopnosť. Že tak ako boli imatrikulovaní noví študenti, tak vlastne tento školský rok budú končiť študenti a budú chodiť vlastne posledný krát a potom budú ďalej rozvíjať svoje vedomosti, zručnosti alebo schopnosti v tých športových odvetviach, ktoré tu rozvíja na tom gymnázium. Takže prajem tejto posilovni, nech má teda plno stále, nech teda počas tých voľných aktivít, ale aj počas športových hodín budete využívať. No a verím, že sa tak bude rozvíjať aj celé športové gymnázium. Tak nech sa vám darí a aj celé posilovni. S našou kamerou sme navštívili aj počítačovú učebňu, v ktorej študenti gymnázia pracujú s novým programom na výučbu jazykov. Aké predmety sa vyučujú v tejto špeciálnej počítačovej učebni? Takže táto učebňa slúži najmä na vyučovanie informatiky, ale taktiež na vyučovanie cudzích jazykov a na prezentácie z prírodovedných predmetov biológie, geografie. Všetci žiaci gymnázia sa tu učia?
samozrejme od príjmy až po oktávu. Slávnostná akadémia potom pokračovala otvorením stolnotenisovej herne, predstavením prvých maturantov 8-ročného súkromného športového gymnázia a spoločným posedením.